Ahojte, všetci fanúšikovia Svetového poháru v Jasnej. Ideme s našou super šoférkou na otužovanie v Demenovskej doline. Liptovské lokálne matadorky Natália Šlepecká a Zuzka Stromková ma vyzvali, aby som okúsil studenú, prúdiacu, nízkotatranskú vodičku. Ideme spolu s Tomáčom, ktorý teda chodí otužovať, ale ešte nikdy sa nebol otužovať v tečúcej vode. To je moja výzva, verím tomu, že to dám. Čauko, tak ideme na to? Naničak, poď! Anna, ajdemo! Ukážete úplne inú sféru to. Áno, áno. Asi aj sebe. Tomáčo, tak čo hovoríš na nás potvoši? Toto je totál romantik. No, babi, tak veďte ma. Poďme. Ideme na to, jo? Máte nejakú stopky? Ja stopujem. Zapínam. Fantastická voda. Je veľmi príjemná. Ďakujeme dievčatám z Liptova, Nani a Zuzička. Ja ďakujem slniečku, že na mňa svieti. Áno, slniečko nám pomôže. To je symbol Jasnej. Tak to sme radi, že sa ti u nás páči, Tomáčo. 2 minutes, please. 2 minutky. 2 minutky máme. Pomaličky to ideme ukončiť. Áno. High five. 2,5 minutky nakoniec, dobre? Dávame. Teraz máme koľko? Teraz je presne 2,5. Dobre. Mne asi aj stačí tu 2,5. Zuzka ešte chce zostať, ale... Tak ja... Môže. Tak ja ešte chvíľku zostať. Dobrá voda. To bude mať okolo 3. Zuzka tam stále je? Koľko má Zuzka? Som vypol. Vypol si? Jo. Ale dáme akože teraz si 3,24. Takže teraz sa treba len rýchlo osušiť, vychutnať si toto úžasné slniečko. A sledovať Zuzku, sledovať Zuzku Stromkovú. Ju to stále baví. To je paráda. A kto má Mare v lete? Mare Camping 2021. Áno. Odor. Zuzinka, 7 minút. Ojej, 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 ojej. A teraz daj dojmy. Voda je príjemná dneska. Dobrá. Tak ja už viem, koľko má voda stupňov. Má 2. 2 stupne. Je to tam. My pozdravujeme všetkých divákov Svetového poháru v Jasnej. Ďakujeme. Sledujte nás.